Z medzinárodného letiska Milana Rastislava Štefánika odletelo ďalšie lietadlo a slovenskí turisti sa vybrali na svoju vytúženú dovolenku. Ja naopak tu na letisku začínam svoju návštevu nášho hlavného mesta. Vítajte v Bratislave. V Európe je len málo miest takou jedinečnou polohou a bohatou históriou, akú má práve Bratislava. Aj z tohto dôvodu je hlavné mesto Slovenskej republiky najčastejšie navštevovaným cieľom zahraničných návštevníkov a vstupnou bránou na Slovensko. Bratislavské letisko je štartom mojej prehliadky po Bratislave. Ďalej chcem vidieť zblízka rieku Dunaj, zastavím sa na Bratislavskom hrade, blízkom Slavíne a poprechádzam sa uličkami v centre Bratislavy. Miernu dávku adrenalínu si doprajem na Zlatých pieskoch a trochu si zašportujem nad mestom na bratislavskom kamzíku. Pre samotných Bratislavčanov je geografická poloha ich mesta veľmi výhodná. Je pomerne blízko od rozvinutejšej časti starého kontinentu. Bratislava patrí medzi najmladšie európske metropóly. Hlavným mestom Slovenskej republiky, ktorá vznikla po rozpade Československa, je od januára 1993. Vo svojej krajine má výrazne excentrickú polohu na hraniciach na krajnom juhozápade a pre mnohých Slovákov leží priďaleko. Priestor v trojuholníku ohraničenom Rakúskou Viedňou, maďarským Győrom a slovenskou Bratislavou sa v odborných ekonomických kruhoch považuje za najperspektívnejší región v rámci celej Európy. Medzinárodné letisko v Bratislave je pomenované podľa jednej z najvýznamnejších osobností novodobých dejín slovenského národa, Milana Rastislava Štefánika. Tu niekde v blízkosti Ivanky pri Dunaji 4. mája roku 1919 za dosiaľ neobjasnených okolností spadlo talianske lietadlo, v ktorom generál Štefánik zahynul. Keď som si plánovala cestu Bratislavou, tešila som sa na plavbu loďou po Dunaji. Teraz idem zistiť, či nejaká výletná loď premáva. Rada by som sa chvíľu plavila touto nádhernou riekou. Atraktívnym spôsobom cesty na Slovensko je aj lodná doprava. Osobný prístav na Dunaji tu v Bratislave je spojený pravidelnými linkami s Viedňou, Hainburgom, Budapešťou a ďalšími dunajskými riečnymi prístavmi. Dozvedela som sa o možnosti plavby k zrúcaninám hradu Devín, ale ja si chcem radšej pozrieť Bratislavu, tak som si vybrala okružnú cestu popod Bratislavské mosty. Pýchou Bratislavy je rieka Dunaj s dĺžkou 2850 km, druhý najväčší veľtok Európy. Práve plavba je zaujímavá na pozorovanie krás Bratislavy. Z paluby lode v strede rieky sú skutočne originálne výhľady. Práve tu si môžeme vychutnať pohľad na Bratislavu z netradičného miesta. Vyhliadkové lode majú otvorené horné paluby prekryté strechou, ktoré umožňujú jedinečný a neobmedzený výhľad na okolitú krajinu. Na uzatvorenej spodnej palube sú panoramatické okná, takže aj v prípade nepriaznivého počasia, čo bol počas plavby aj môj prípad, je vyhliadka stále atraktívna. Ak vás zaujímajú bratislavské mosty, ktorých je po nedávnom dokončení mosta Apollo 5, počas plavby ich máte priamo na dosah. A verte mi, že pohľad z lode je oveľa zaujímavejší ako pohľad z brehu.
Ak sa plavíte po toku rieky, ako prvý je postavený most La Franconi, ďalej je to nový most, pod ním starý most, ktorý postavili vojaci Červenej armády tesne po druhej svetovej vojne. Jeho predchodcu, najstarší bratislavský most cez Dunaj z roku 1891, zničili fašisti. Ústrednou architektúrou hradného areálu je hradný palác so štvoricou typických veží na nárožiach. Kúsok od hradu stojí Slavín, monumentálny pamätník s cintorínom na rovnomennom vršku nad mestom. Pamätník Slavín je vsadený do parkovej zelene, v ktorej sú zasadené dreviny privezené z rozličných oblastí bývalého Sovietskeho zväzu. Z východnej terasy je prekrásny výhľad na mesto. Bratislava je mestom s atmosférou dýchajúcou dávnou minulosťou a neobyčajným šarmom súčasnosti. Má veľkú rieku, starobilý hrad, očarujúce historické jadro s množstvom historických pamiatok a tiež mnoho lákadiel moderného spôsobu života. Toto mesto skutočne stojí za návštevu.